tričko vyťahané, ako keby som ho nosil 10 rokov. A popri tom ho mám len 7 rokov. Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás pri vašej asi obľúbenej sérii, a to Opýtaj sa Rina. Dnes už po 14 krát vám budem odpovedať na vaše ultra mega otázky. Žiaľ, v dnešnom dieli nám nebude pokladať otázky Vencov, pretože Nak sa rozhodol, že nechce. Akože ja som ho prehováral, urobil som všetko preto, aby opäť nám pokladal otázky, ale proste Nak sa mu nechcelo, no. Ja som fakt preto urobil všetko, naozaj. Fakt všetko som preto spravil, fakt všetko. Mám zmeškaný hovor od Venca, že ten mi nikdy nevolal. Počúvaj, dneska ti otázky nebudem čítať. OK. Tvoj najkrajší zážitok, Dominik? Dominik, pýtajú sa ťa na tvoj najkrajší zážitok. Tvoja mama. Kuk. Aké kuk? Našli nás! Všetci sme mŕtvi! Ak by si mal kúpiť auto, aké by to bolo a prečo? Asi by to bol nejaký Golf 4 alebo 5, taký základ, viete, ako zatiaľ stačí, ale auto, ktoré by som si na 100% nekúpil, je Fiat Multipla. Ten, kto navrhoval toto auto, musel byť asi duševne moc nevyrovnaný. Prečo si strapatý? A prečo nie? Prečo? Ja, strapatý som. Spokojný si. Spokojný. A teraz budem možno takýto točiť. Takto budem točiť. Dobre? Cvičíš? Chodíš často von? Ja nemôžem chodiť von. Teta po koleniciach sa nechodí, zrazila vlak. Čo som vravel? Prečo máš na sebe skoro to isté tričko so slomami vo videách? Ja v skutočnosti nemám len to jedno tričko, jak mám tých triček viac, napríklad tu je jedno, tu je druhé, tu je tretie a tu je štvrté. 4 ich mám dokopy, takže asi tak. Čo si skúšal zmeniť, ale nešlo to? Ďakujem, že ste si pozreli tento diel Opýtaj sa Rina. Dúfam, že sa vám páčil. Prepáčte, že tu sedím tak vykrivený ako nejaká salama na hnoji. Takže, ak chcete ďalší diel, píšte otázky do Asku, pretože ak nebudete písať otázky do Asku, tak žiadny diel nebude, pretože už tam nemáme nič, žiadne použiteľné otázky. Možno ste si všimli, že v poslednej dobe som trošku streamoval, takže ak nechcete zmeškať žiadny môj budúci stream, tak určite bežte a dajte like na moju facebookovú stránku, dozviete sa tam všetko potrebné, kedy streamujem, kedy bude videjko, aké sú moje problémy, prečo nenosím. Zatiaľ sa máte krásne, pozdravte doma a logau! Ďakujem, že si pozrel toto video. Ak sa ti páčilo, budem rád, keď zanecháš like a odber. Poprípade si môžeš pozrieť predošlé video a nezabudni si pozrieť popis videa, kde nájdeš sociálne siete, na ktorých sa nachádzam.